aj tento masívny guľový ventil roztrhne jak hovno. Takže koniec, už nesiem počuť v živote o týchto kohútikoch. Nočná mora záhradkára, ICB kontajnery, vždy to kvapká, vždy to teče. Tento hlavný ventil, ten vydrží tak jednu sezónu. Ten nie je stavaný na také časté používanie, takže treba namontovať guľový ventil. Ale pravidelne každý rok mením tieto šroubenia, tieto závity. To popraská či už od mrazu, alebo to starne jednoducho tým, že každý deň s týmto narábate, to sa všetko dokopy hýbe a existuje aj hliníkové, ale ja už s týmito ventilmi úplne končím. Idem vám ukázať môj nový systém. No a klasika. Tu nám môžeme vidieť dva ventily, aj tak kvapká. Vidíte, všetko premočené, teče to až dole po betóne. Neskutočné. Každý boží rok niečo robím s týmto šialenstvom. Teraz kvapká zase z toho šroubenia. Takže koniec. Toto je môj zlepšovák, toto mám od Vlani. Ani kvapka vody, všetko suchučké. Skrátka z dola, priamo hadica vyvedená hore nad vodnú líniu. Tu na hore nemusíte mať ani guľový ventil, to sa dá pridržať pekne palcom, keď púšťate takto, keď idete púšťať dole do krhly. Krásne napustíte, no teraz plitvám, ale nevadí. Krásne si je napustíte a nehrozí absolútne, aby sa vám ten ventil pokazil. V zime to nerozmrzne tým, že sa vypustí voda úplne. Tak záhradkári kutili, koľký z vás ste vedeli, že guľový ventil na zimu, keď vypúšťate, nesmiete nehať takto naplno otvorený. Guľový ventil v zime vždy musí byť takto na polovicu otvorený, aby tá voda bola schopná vytiesť aj z toho telesa okolo tej guly. Keď to neurobíte, tak uzavrete vodu v plášti ventilu, tak vám ľad roztrhne plášť. Toto určite, tento pohľad sa už mnohým z vás naskytol a strašne by ma zaujímalo. Dajte do komentov, koľkým vás sa to stalo a koľký o tomto neviete. No a čo? Stará socialistická klasika.